Čaute, sme u Majnera v izbe a za chvíľku príde Roman a natočíme s ním nejaký náhodný vlog. Aké to je? Počúvaj ty, aké to je natáčať let's playe? Veľmi pekné proste. A ako si sa pripracoval k tomu, aby si natáčal let's play No tak, Minecraftu? ak poznáte Papa Lukyho, on je taký dobrý let's player. A ja som ho začal pozerať. A celkom ma to chytilo a potom som začal kúkať Goga, jeho vlogy a tak. Aj mňa začal kúkať. Potom som začal natáčať normálne, tak a vodný olej. Také, keď nemáte doma v Dobrá značka. Telová príchuť. Farba. Poďme si to budeme točiť. Práve sa chystáme do obchodu, nás Starka poslala kúpiť, neviem, nejaké mlieka, kryžovky a tak. No, ty sa pozdrav divákom. Ahojte. Čo nám chceš povedať? Masné vlasy, sorač. Viete, sme sa práve teraz zobudili 8 hodín ráno, ako vyspatní sme není moc. Tento musel hrať. Čo si to hral večer? Ale ja som hral len Minecraft, ale to som hral len chvíľku, hej. A tento ma potom budil ráno a úplne som nevyspatý a Ideme na to. Toto je to. Neviem čo povedať ďalšie, tu strašne blato pršalo večer, ako som ešte nevyspatý. A niečo si ideme ešte kúpiť do obchodu, prosím, niečo sladké, nech si pochutíme trošku, ne? Tu nám teče taká veľká rieka, za chvíľku vám ukážem. Like pre potok. Tak. A to čo na mňa. Toto je naša dedinka. A začali teba. Povedz nám niečo. Neviem, čo by som mal Držaj si kameru a vlog je tvoj teraz. Dobre. Nezepča. Tak ahojte, asi ma moc nevidíte. Predstav sa. Tu sa máka v tejto dedine, už pozrite. Tu sa tu máka proste, už začínajú jarné pracičky. Ideme z jednoty a robili sme strašne veľký nákup. No. Ukáž nám, čo sme kúpili. Predstav nám to. Jeden časopisa, Ukáž nám to, veď. 2 mlieka. Ukáž nám to do kamery. No neukážem, lebo sme na ulici, no. Vidíte, jeden časopisa. 2 peša. Čo, Romanko, povedz niečo do telky. Povedz niečo. Neviem, ahojte. Ahojte. Tak my sa teraz chystáme akurát touto našou cestičkou kamenou, pozrite. Sa chystáme práve do pizzerie, na internet a čo ideme robiť? Ideme stiahnuť nejaký videoformát, konverter, alebo čo, ja neviem. Proste, lebo Camtasia nám nechce zobrať formát MPG, alebo jak sa to volá proste, ale musíme to dať do AVI. Hádam, chápete? Jasné, že aj chápem, dúfam, myslíte, ne? Viete. Takže počuli ste to asi. To nejde proste. Daj mi tú kameru. Tak ideme. Som si cingol pre šťastie. Ideme z pizzerie a ideme stať veľmi šťastný, Sharkminer. Presne tak. Lebo keď sme natáčali vlog a chceli sme to dať do Camtasia, aby sme to zostrihali trochu, tak sme zistili, že mi kamera prehráva v MPG a Camtasia to nechcela nejak kopírovať. Tak sme išli stiahnuť program, ak sa volá? Format Factory. A nakoniec sme zistili, že to ide. Kúknite sa na ňo, ako nám tu krásne spinka. Proste neckfacer je zaspatý. Dobré ráno. Dobrý deň. To čo, prečo tu spím? No, nejako si nám tu zaspal, počúvaj. Fúha. Jaj. No čo? Bola pekná noc? Zima mi bola trochu, že prečo je taká zima, veď som posteli. No veď toto. A co kameruješ, buzerek? Ideš do piče!
Tigri skok. Vydal mi to.